Takže guys, vítajte späť na kanáli Simcho. Dneska tu máme opäť Murder Mystery 2, ale troška špeciálne, pretože je to špeciál za 70 odberateľov a máme tu otázky a odpovede. Ja som dal shorts, kde som vám povedal, že môžete napísať nejaké otázky a prvá otázka bola, že máš strihača videí? A napísal mi to môj strihač videí. A áno, mám strihača videí, on je fakt super, pretože on vie veľmi dobre mi zostrihať videá a môžem sa na ňo spoľahnúť. A tým by som mu chcel poďakovať a ho pozdraviť, čiže ďakujem. Dobre. Druhá otázka bola, ako sa voláš na Robloxe? Čiže ja sa volám Veľkým Sim, potržítko oficiál malým 21. Dobre, ďalšia otázka bola tvoje najobľúbenejšie jedlo. Čiže teraz mám ja tak najradšej ramen a také dumplings, proste mám rád takúto čínsku, japonskú proste kuchyňu a také sushi a proste neviem čo, proste milujem to. A takže to sú asi také moje najobľúbenejšie jedlá práve v tejto chvíli. A tak, ďalšia otázka bola, že či si zahrám 99 Nights in the Forest. Čiže nad týmto som rozmýšľal a mohli by sme si to zahrať, že by som to dal a nejakí fanúšikovia by sa na mňa mohli pripojiť a zahrať si to spolu. Ale neviem, ako to spravím, ale mohli by sme to spraviť nejako takto. Ja mám 130 dní tam asi, okolo 130 dní, myslím, že aj presne asi. A tak. Dobre, potom tam boli otázky strašne veľa o face reveal. Čiže dve otázky tam boli, že face reveal a bude face reveal a neviem čo. Čiže ja som to už vravel v minulom videu, face reveal bude, keď budem mať 100 000 odoberateľov, pretože chcem mať ešte taký neodhalený chcem byť. Keby som mal ešte aj kameru pred sebou, tak by som bol už asi fakt taký nervózny strašne. Čiže asi tak, ale za 100 000 odberateľov bude face reveal. Dobre, ďalšia otázka, obľúbená farba. Čiže ja mám najradšej zelenú farbu, ale v poslednej dobe sa mi strašne páči hnedá farba. Neviem prečo, proste je to pekná farba a keď sa to spojí, že zelená a hnedá, tak je to najlepšie kombo fakt. Ďalšia otázka je obľúbený šport. Čiže ja mám najradšej volejbal a basketbal. To sú moje dva najobľúbenejšie športy. Nevenujem sa tomu, že akože profesionálne, ale je to hobby. Mám to rád. Čiže tak. Ďalšia otázka, vysnívaná práca. Čiže ak sa berie youtuberstvo ako práca, tak toto bola moje vysnívané tiež. Chcel som byť proste youtuber a bol to môj sen. Aj stále je teda. Čiže tak. A keby som nebral akože youtuberstvo ako prácu, tak je to určite učiteľstvo. Proste strašne ma baví učiť. Dobre, už sa dostávame skoro do koncu. Toto je predposledná. A bola to, že tešíš sa na Vianoce. Teším sa strašne na Vianoce. Úplne normálne si nemôžem dočkať Vianoc. A tam je Murder. Pretože neviem, proste milujem vianočnú atmosféru strašne. A teším sa na to, keď budú Vianoce. Dobre, ďalšia otázka. Najobľúbenejší youtuber. Čiže ja mám veľa obľúbených youtuberov. A moji takí najobľúbenejší youtuberi sú určite Clarissa, Moon, Take.cz a Ikonová videa. To sú fakt dobrí youtuberi a bavia ma pozerať sa. A aj toto sú vlastne takí moji vzory, ktorí by som chcel, aby som bol aj ja raz taký ako oni. A tak, toto je koniec dnešného videa, dúfam, že vás bavilo. Ale nezabudnite na like a odber. A ešte viem čo, ešte sa vám chcem poďakovať za jednu vec. A to, že proste ste na tom Doors videu bolo 100 zhliadnutí a až 50 lajkov. Dobre,
Tak ľudia, majte sa. Bye. Bye bye!